Karel, však ja som... Ticho, mu strúbko, ísť. Počkaj. Ino, tam je auto. Mačkni spojku a brzda. Mačkni spojku a brzda. Daj ju drž. Spojku? Hej, a dobre, íď. Dobre. Proč spojku a brzdu? Že by ti nechcipol motor. Cipne mi. Ty, kde je ten zajeb? Nevádí, limit. Pomalší. No, Táňa šoferuje na diaľnici. Od strachu, bo policajti nás zastavili. No. Na Táňu je poíska, tam musí Táňa šoferovať. No, víkend. Kada mi radá, keď líďal.